ktorú sme si pre vás nacvičili, pochádza z Čiech. Tak ako v našich slovenských rozprávkach vystupuje Popolvár či Kubo, tak aj v českých rozprávkach je obľúbenou postavou Honzo. Aj v tejto rozprávke bude hlavným hrdinom. Tíško, počúvajte, prajem vám príjemnú zábavu. A ten váš Honzík celý deň takto na peci leží, nezíde? Tíško, suseda, nech ho nezobudíte. Chúďa malé celý deň pokoja nemá. Mamka, pomôžte mi obrátiť sa na peci. Už som z jednej strany celkom zohriatý. Synáčik môj pekný, len si pekne oddychuj. Mamička ti navarí obed i buchty na pečie. Domáca, ale veď ten váš syn je taký pekný, silný chlapec a pritom je tak strašne lenivý. Kto to kedy videl, aby celé dni na peci ležal? Matka ho obskakovala a všetko v dome sama robila. Chodte, chodte, suseda, syna mi nerušte. Ach, konečne pokoj. Honzíček bude nerušene oddychovať. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, nič sa ma nepýtajte. Ja som chlapča Zlaté Sudička a prišla som ti predpovedať, čo ťa v živote čaká a čo neminie. Mala som ti to prísť povedať hneď, ako si sa narodil. Ale zarozprávala som sa tam a potom tam. Trochu sa to natiahlo. Ale predsa, predpovedám ti všetko dobré, zdravie, šťastie a že 20 rokov zabiješ draka, oslobodíš princeznu a dostaneš ho za manželku. Tak sa tu majte pekne. Ja už bežím, z boku. Mamka, počuli ste, čo to hovorila? Ja, že mám zabiť draka a oslobodiť princeznu? To by som najprv musel zjesť v pece, ani ma nejde. Ale ničoho sa neboj, synáčik. Pekne sa prikry, pospínkaj si, nech nie si unavený. Honzo, čo tu robíš? Chlapec lenivý, veď si už dávno mal byť na ceste do zámku. Ja na teba čakám pri ceste, ako poriadny rozprávavý deduňko, a ty nechodíš. Vládaš sa na peci, a ja umieram od hladu a čakám na Mavkovú buchtu, ktorú si mi mal dať podľa správnej rozprávky. Za buchtu ti ja mám dať čarovný meč, ktorý máš zabiť draka. A ty nejdeš a nejdeš. Veď ja už som mal byť dávno v inej rozprávke. Pomaly, pomaly. Prečo by mal ísť môj Honzik do sveta a prečo by mal meniť buchtu za nejaký meč? Veď je nešťastný, že mi vôbec nepočúvate rádio. On lenivý, aspoň si občas pustí správy televízie. Odchádzam do Vážení diváci, ako už zaiste všetci viete, naše kráľovstvo je zahalené do smútku. Nedaleko za našim mestom sa usadil veľký drak a hneď poslal telegram, že chce na obed kráľovskú princeznu s uhorkovým šalátom. Teraz sa k tejto udalosti vyjadrí naša kráľovská výsosť, pán kráľ Benedikt 54. Môj milý poddaný, ja nešťastný kráľovský otec, vás všetkých statočných mládencov vyzývam, aby ste zachránili princeznu. Kto zabije draka, dostane polovicu kráľovstva a princeznu za ženu. Milí televízni diváci, vidíte, že situácia je vážna. My na zámku sme urobili, čo sme mohli, ale našu princeznu nedokážeme zachrániť. Celé kráľovstvo smutí a drak je netrpezlivý a hladný. Vážení televízni diváci, predstavujem vám našu kráľovskú princeznu. Sme my mladenci, zabite draka. Ja som múdra, pekná a šikovná princezna. Nechcem sa stať drakovým obedom a ešte k tomu ma chce zísť aj s uhorkovým šalátom.
našom televíznom štúdiu navštívil kúzelný deduško, ktorý má pre vás dôležité informácie. Odovzdávam mu slovo. Ľudia, nešťastní, choďte za lenivým Honzom, jedin on môže zabiť draka. Ja som kúzelný rozprávkový deduško, ja to viem. Ľudkovia milí, pomáhajte. Predpovedala som Honzovi budúcnosť a tá sa musí vyplniť. Honzo, vyzývame ťa. Hneď sa dostal do kráľovského zámku. Majú tam pre teba mapu, ako sa čo najrýchlejšie dostať k drakovi. Máka, vypnite to. Je tu rád a mi sa pritom zle spí. Neviem prečo si všetci myslia, že chcem bojovať s nejakým drakom. Mne sa to vôbec nepáči. Musela si to tá sudička spomenúť práve na mňa. Počuli ste? Vraj len lenivý Honzo môže zabiť draka. Ako ho chce zabiť? Vraj z tej jeho vyhliatej pece? A vraj dostane princezu za ženu. Takého lenivca lenivého by mala mať. Matka okolo neho skáče, perinou ho priplýva, na peci otáča. Veď on nevie z tej pece vôbec zliesť. Poďte, susedky, poďte, ešte sa o tom porozprávame. Mamka, čo je to? Kto je to? Mne sa tu vôbec nedá spať. Ty si striel hrmeník. Honzo, iba z pece dolu. My na teba čakáme, kedy sa objavíš, kedy zabiješ draka, ako ti predpovedala sudička. Zbaľ sa, zober si divotvorný meč, pôjdeš so mnou za drakom za mesto. Ale pán kráľ, je to naozaj nutné? Ozaj musím z tej pece dole? Mne sa tak strašne nechce. Aby ťa pečená huskotla. Honzo, máš to marné, draka zabiť musíš. Ale to ja viem, draka chcem zabiť. Ale prečo by som kvôli tomu mal zliesť z pece? Takúto lenivosť som ešte nikdy nevidel. No počkaj, ja si ho zatočím. Vážení televízni diváci, ako môžete sledovať, celá dedina je na nohách. Pán král, jeho radca a vojsko vedú draka rovno do chalupy k lenivému Honzovi. Pán král, čo to vyvádzate? Veď mi zbúrate celú chalupu. Kto to kedy videl? Hodí draka do domu. Honzíček, zle z tej pece, rob niečo. Ale mamka, pozrite, len takto sa to dá tiež zvládnuť. Pozrite, len mi podajte veľkú varešku. No konečne, sláva, majte sa všetci dobre. Ja musím ísť rýchlo do mesta oznámiť, že drak je zabitý a princezná oslobodená. Vy s tým narobíte. Draka som zabil, tak mi už dajte všetci pokoj. Ako si tu má človek po toľkej ťažkej práci odpočinúť? Honzíček, nechce sa vydať na cestu do zámku? Draka si premohol, teraz ťa už čaká len svadba s princeznou. Ale mamka, hľadám si nemyslíte, že kvôli nejakej princeznej polezem dolu z pece. Ani ma nehne. Počuli ste? Vraj chce panovať z pece. Kto to kedy videl takého lenivca lenivého, ani na vlastnú svadbu sa mu nechce. A princezná príde za ním do chalupy. Tak
Takého lenivca lenivého som ešte nikdy nevidela. Honzíček, nechce sa predsa len vydať na cestu do zámku na zásnuby? Princezná je veľmi pekná a šikovná. Kto vie, ako dlho na teba vydrží čakať. A tiež mám strach, aby sa pán král nenahneval a neposlal ťa do väzenia za nesplnený sľub. Ale mamka, sotva som zabil draka a už by ste ma vyháňali preč z domu. Ja vlastne na to panovanie ani nie som. Mňa hneď bolia nohy a chrbát. Ja som radšej tu v našej chalúbke. Mamka, poškriapkali by ste ma na palci ľavej nohy? Niečo ma tam strašne šteklí a nedá sa to vôbec vydržať. A dosť. Rýchle vstávaj. Ty si ale ozaj lenivec lenivý. Padaj späť dole a hýbaj panovať. Tak si prišiel, Honzo. Teraz budeš mojim mužom a rozprávať sa skončí šťastne presne podľa predpovede súdičky. A ja ťa podaj korunu. Chystaj si svadbu. Hurá! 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 Bude svadba! Rozprávku sme nacvičili v rámci medzinárodnej spolupráci s Českou školou. Predstavili sa nám žiaci 5. A triedy. Honzo Veronika Jadová, Adriana Černáková, Matka Terezia Karibová, súdička Lucia Škvárinová, deduško Marek Čulák, Radoslav Dyžon, radca Michal Staňon, reportérka Katarína Nemcová, suseda Laura Bilická, druhá suseda Duriana Fačková, tretia suseda Lucia Dikantová, úvodné slova mala Terezia Škreková, Viktoria Gluková.